Minulý týždeň prišla liberálna pseudointeligencia na čele s mladým Šimečkom s novým obvinením. Robert Ficovraj poza chrbát všetkých schválil vojenskú pomoc Ukrajine a Slovensko ako štát bude naďalej pokračovať vo vyzbrojovaní Ukrajiny. Čo je z nepochopiteľných dôvodov vlhký sen všetkých vojných tivých progresívcov. K svojmu prelomovému záveru dospel pán Šimečka, ako inak, na základe denníka N, ktorý si prečítal v záveroch Európskej rady vetu, že Európska únia a jej členské štáty budú Ukrajine naďalej poskytovať udržateľnú vojenskú podporu a i hneď začal chváliť Roberta Fica, že sa konečne pridal na tú správnu stranu. Vôbec ich pritom nevyrušovalo, že za závery Európskej rady hlasoval aj maďarský premiér Orbán, ktorý žiadne zbranie Ukrajine od vypuknutia vojenského konfliktu neposlal. Viete, ak by túto hlúposť prebral taký Joško Pročko, má v nem rukou. Ale tu sa bavíme o človeku, z ktorého chceli médiá a mimovládky spraviť premiéra Slovenska. Pán Šimečka, ak vás to na Oxforde nenaučili, tak na Slovensku to učia už na základných školách. Ak chcete pochopiť textu, tak vety musíte čítať až do konca. Takže ešte raz pre všetkých, ktorí nechcú rozumieť písanému textu, budem citovať kľúčovú vetu záverov Európskej rady. Pri poskytovaní vojenskej podpory sa bude plne rešpektovať bezpečnostná politika, určitých členských štátov. Počujete, pán Šimečka? Bude sa plne rešpektovať politika určitých štátov. To je o nás, ak vám to ešte stále nedoplo. Priatelia, tak ako nedokážeme a ani nemáme záujem meniť bezpečnostnú politiku Nemecka, Estonska či Portugalska a zakazovať im posielať zbranie na Ukrajinu, nemali sme s Maďarskom dôvod odmietnúť závery Európskej rady, ktoré plne, opakujem, plne rešpektujú náš suverénny postoj. Postoj, s ktorým sa za zatvorenými dverami mnohí premiéry členských štátov stotožňujú, ale nedovolia si ho vysloviť verejne, lebo je vraj politicky nekorektný. Čo v preklade znamená, že by ich média zaň popravili. My sa však médií už nebojíme. Práve naopak. Minulý týždeň sme doslova, že zabili pri snahe získať videozáznam z prejavu Roberta Fica na Európskej rade. Aby sme nad rámec akýchkoľvek pochybností dokázali, že jednoči diskutujeme na ulici, pred kamerou alebo za stolom s lídrami Európskej únie naše slovo platí. Žiaľ, transparentné a otvorené vládnutie, ktoré tak veľmi velebi Európska komisia, sa zjavne nesťahuje na tie najzásadnejšie zasadnutia a tak definitívnu bodku za týmito obvineniami spravíme na najbližšom zasadnutí vlády. Ale viete, najvtipnejšie na tom je, že kým sa tie seriózne médiá neustále snažia grafikami, článkami či reportážami presvedčiť občanov, že skutočná zahraničná politika Slovenska je iná, ako ju prezentuje vláda, tak je to práve tá zlá a nebezpečná alternatíva, ktorá nám ako jediná zaslala otázky ohľadom prijatých záverov Európskej rady. Ale takto býva. Keď máte svoju pravdu, už sa nepotrebujete pýtať.